Fuj, Bela, to čo robíš? Idem von, vrátim sa ešte raz a ty medzi tým prestaneš, dobre? Áno? No, ale z tebe toľko energie. Bela, počúvaj, potrebujem tvoju pomoc. A s čím? No, je to taká citlivá vec. Alinko má nejaké problémy. Ano. Ja neviem, či je to stres, ano. Nervozita a tak. No a potom to nefunguje. Chápem. A čo nefunguje? Takto. Ali by rád zaparkoval autíčko do mojej garáže, ale neštartuje mu motor. Aha. Pipinka, ja neviem, či si ešte pamätáš, ale ja som lekár, nie automechanik. Bela, sústreť sa. Alinko by rád opelil kvetinku moju, no ale nefunguje mu slušáčik. Bela, ty si idiot! Nechápeš obyčajné narážky? Sa nečudujem, že nemáš frajerku. Alinovi nestojí vták, no a potrebujem nejaké tabletky. Takže Alinovi nestojí? No to je katastrofa. Toto by sa Sousovi stať nikdy nemohlo. Áno, už keď bol ako dieťa, mu stálo. A v jednom kuse som, keď som ho prebalovala, víš, do plienky, tak som musela vystrihnúť takú dierku, víš, aby ten pipík normálne bol, víš. Ale keď cekal, tak to bola fontánka. To je citlivý problém medzi mnou a Alinou. Preto som prišla za Belom a nie za vami. A tak to ja viem, to ja rozumím. Bela je odborník. Na slovo vzaté áno, ale ja som žena, ja ti tiež viem poradiť. No tak, ukáž mi, ako zvádzaš a tak, ako čo robíš. Ale fuj, čo to ja tu nebudem pred vami šaškovať. Tak vidíš. Veď si nervózne, v jednom kuse len nervózne. Potom sa nečuduj, že jemu nemôže postaviť. On je zúfalý, zlomený a hotovo. No, víš, to by si sa mohla opýtať otíka. Ja som si kúpila nové negliže, víš? Nepriehľadné, odtedy je doma živé Saigon. No, a my už vôbec takovéto tabletky nepotrebujeme. Papa, ahoj. To je ono? Ale pozor, pozor, nepreháňať. Stačí mu jedna tableta, inak to budeš 3 dní dospávať. Tak to by som prosila. Som už týždeň bez sexu a pred chvíľou som sa pristihla, ako hladkám prcavú bejzbalku.